Koncom januára nás opustil lekár, dlhoročný mestský poslanec a paralympijský klasifikátor Juraj Štefák. Zomrel vo veku nedožitých 70 rokov. Túto mnohovrstovú osobnosť, na ktorú si radi spomínajú Dolnokubinčania, si dnes priblížime s pánom Janom Riapošom, predsedom Slovenského paralympijského výboru. Pán Riapoš, ako si spomínate na Juraja Štefáka? V prvom rade má to dve také základné východiska. Juraj bol ako človek fantastický. Poznáme sa v podstate viac ako 20 rokov. Stretli sme sa po mojom úraze, keď Juraj pôsobil v paralympijských tímoch ako lekár. Najprv to bolo pri lyžiaroch, potom pri volejbalistoch a prišiel k stolnému tenisu. Takže zo začiatku to bol naozaj náš ľudský rozmer, keď sme sa spoznávali a potom samozrejme sme spolupracovali aj profesne, keď som sa stal predsedom Slovenského paralympijského výboru v roku 2003. Tak Juraj bol takým pre mňa veľkým pilierom a oporou, keď sme mohli spoločne veľa nielen diskutovať, ale aj odborne posúvať paralympijský výbor. S tým, že on v roku 2004 bol aj vedúci výpravy na paralympijských hrách v Aténach, kde ja som potom mohol aj získať svoju prvú zlatú medailu v stolnom tenise. Takže mali sme dlhoročný, nadštandardne aj ľudský, aj pracovne vynikajúci vzťah. Takže bol pri vašej prvej medaile? Pri viacerých, áno. Juraj viac menej tým, že od 90. rokov sme spolu spolupracovali, takže už aj pred tou prvou paralympijskou sme boli spolu, ale on ako vedúci výpravy vlastne v roku 2004 je stál pri mojej prvej zlatej paralympijskej medaili v Atenách. Zaujalo ma z reportáže TVDK, že pacientov liečil optimizmom a empatiou a že má na nich čas. Sú aj tieto zložky dôležité v prístupe k pacientom? Juraj bol športovec telom aj duchom. A barón Pierre de Coubertin hovoril o tom, že človek nie je iba telo a duch, ale telo, duch a charakter. A tieto tri vlastnosti sa v Jurajovi naozaj veľmi dobre spájali. Čiže on ako profesiou lekár v prvom rade liečil dušu a potom sa púšťal na liečenie tela, čiže bol trpezlivý, bol vynikajúci poslucháč a najprv si urobil dôkladnú takú anamnézu človeka. Vedel byť neutralizátorom takých negatívnych javov, preto sme ho vždy sa snažili, aby bol s tímom, čo veľmi priaznivo. Juraj v podstate bol nekonfliktný človek, ktorý naozaj vedel spájať ľudí a vedel aj ľudsky pomáhať, čiže mnohí naši športovci ho vyhľadávali nielen na významných medzinárodných podujatiach, ale aj mimo nich. Takže bol aj dobrým psychologom a bol aj liečiteľom nielen tela, ale aj ducha. Ako sa Juraj Štefák ako rodák z Trnavy dostal na Dolnú Oravu? Tak to je taká dlhá história, keď on taký naozaj že zarytý fotbalista trnavský sa začal študovať v Bratislave, takže bol chvíľu potom v Bratislave a jeho profesia ho doviala až na Oravu do Dolného Kubina, kde pôsobil ako riaditeľ nemocnice a neskôr si otvoril vlastnú prax, kde pôsobil, myslím si, že 5 volebných období aj ako poslanec mestského zastupiteľstva, čiže bol veľmi obľúbený aj medzi obyvateľmi Dolného Kubina. Bol to turista, organizoval nielen celoslovenské, ale aj medzinárodné zrazy turistov, bol vášnivý filatelista. Takže jeho okruh záľub a záujmov bol veľmi široký a obdivuhodné, že dokázal všetko to spájať a tá symbióza v podstate fungovala veľmi, veľmi dlho vo všetkých aktivitách, ktoré robil, či vo svojich profesných záujmových, ale aj vo vzťahu k paralympijskému výboru. A to nielen na území Slovenskej republiky, pretože mal obrovský kredit aj v zahraničí, čo sa prejavilo zvolením za šéfa klasifikátorov a Medzinárodnej stolnotenisovej federácie, kde niekoľko rokov významne pôsobil a pomohol pri zlepšení celého systému. Aký bol Juraj Štefák ako ortoped? Vynikajúci, pretože ho vyhľadávali ľudia z celého Slovenska, aj napriek tomu, že mal ambulanciu v Dolnom Kubine,
Takže celý svoj život vždy sa vzdelával a rastol a bol v prvom rade ortopéd s ľudským prístupom a vedel veľmi dobre diagnostikovať a samozrejme hľadať také veľmi efektívne riešenia, čo v športe je nevyhnutné, keď zranenia samozrejme a množstvo problémov, ktoré súvisia so športom, vás vyradia na dlhšie obdobie, takže v tomto bol Juraj naozaj veľmi progresívny a až do sklonku svojho života sme veľmi intenzívne diskutovali nad mnohými problémami. Myslím, že spoluobčania ani možno nevedeli, že Juraj už niekoľko rokov trpel závažným onkologickým ochorením a aj napriek tomu ešte v lete pôsobil, v podstate organizoval množstvo podujatí a na jeseň sa ten jeho zdravotný stav dosť výrazne zhoršil a myslím si, že aj táto situácia s covidom neúplne priaznivo vplývala na ten jeho zdravotný stav, ktorý už ku koncu roka bol veľmi kritický a zložitý. Spomínate COVID. Ako si myslíte, že teda táto súčasná pandémia zasiahla do jeho života? V princípe Juraj mal takú špecifickú liečbu, ktorá bola schválená, musel dochádzať do Žiliny. Potom tie výsledky sa dosť zhoršili cez leto a mal absolvovať ďalšie nielen odborné vyšetrenie, ale aj ďalšiu liečbu. Viem, že to bolo potom také dosť komplikované v tom období, tak myslím si, že keby bola tá situácia priaznivejšia, ale to je len hypotéza, to nemôžem ani tvrdiť definitívne, lebo nebol som úplne detailne zainteresovaný do toho celého postupu. Juraj si to viac menej manažoval sám. Takže, ale myslím si, že lebo ja som riešil tú veci v Bratislave ešte s Národným onkologickým ústavom, boli sme dohodnutí, že pricestuje, len už potom tie obmedzenia, ktoré boli, tak Juraj hovoril, že počkáme, kým sa to zlepší a tak ďalej, takže už potom sa ten organizmus natoľko oslabil, že sa stal odkázaný na vozík. Ešte som riešil dodanie jeho vozíka, aby vôbec sa mohol pohybovať a potom už minimalizoval aj pohyb na vozíku, takže to už som vedel, že je taký zložitejší stav a bude náročnejšie, keď do posledných dní a hodín Juraj bol optimizmom, že ešte dáme spolu kávu a že ešte vo vzťahu k Tokiu, lebo my sme ho stále motivovali, že ho potrebujeme ešte v Tokiu ako lekára, ale bohužiaľ už bude dozerať len nad tokijským nebom nad nami, aby sme bez zranení mohli športovať. V reportáži TVDK sa spomínalo, že spočiatku si Juraj ešte fakt všimol najmä zrakovo znevýhodnených športovcov na Orave a nejako tak sa teda dostal k paralympijskému výboru. Bola tam nejaký taký zvláštny dôvod, že práve nech si všimol, aká bola jeho cesta k paralympionikom? Tak myslím, že ten prvý kontakt bol pán Kuboš, to bol jeden z prvých paralympionikov z nevidiaci z Dolného Kubína, ktorý práve na zraze turistov sa stretol s Jurajom a poprosil ho o nejakú takú pomoc a koordináciu a Juraja to nejak oslovilo, takže začal s ním spolupracovať a následne sa dostal bližšie k hnutiu cez nevidiacich. V podstate v tom čase ešte nebol Slovenský paralympijský výbor, ten vznikol až v 95. roku. A následne bol oslovený pani Hankovou, vtedajšou predsedničkou Zväzu telesne postihnutých športovcov na pomoc a spoluprácu s volejbalovým tímom, čiže veľmi intenzívne spolupracoval s celým paravolejbalovým tímom aj s lyžovaním a neskôr mu pribudol ďalší šport a to bol stolný tenis, takže bola to spolupráca od 90. rokov, jak so Slovenským zväzom telesne postihnutých športovcov, tak potom aj so Slovenským paralympijským výborom. Pôsobil ako funkcionár, či už ako predseda lekárskej komisie, člen lekárskej komisie, pomáhal pri dopingových a antidopingových pravidlách disciplinárnemu orgánu, pôsobil ako vedúci výpravy a samozrejme bol aj ako šéf Medzinárodnej lekárskej komisie pri stolnom tenisovom medzinárodnej federácii, kde pôsobil, až mu to jeho zdravotný stav dovoloval a keď sme sa vrátili z Rio de Janeiro v roku 2016, tak sa vzdal tejto pozície s ohľadom, že sa objavili prvé onkologické problémy a už nemohol toľko cestovať, ale napriek tomu ešte pôsobil v tejto komisii
A ešte minulý rok klasifikoval športovcov na mnohých medzinárodných podujatiach. Samozrejme, už potom COVID trošku zabránil s tým cestovaním, takže ešte v lete v Piešťanoch bol na viacerých našich podujatiach a potom na jeseň to už bolo s jeho cestovaním a so zapojením sa do činnosti trošku zložitejšie a komplikovanejšie. V Slovenskom paralympijskom zväze mal Juraj Štefák takú špecifickú prácu, bol tzv. Klasifikátor. Čo to znamená? Náš šport je totožný s športom olympionikov. Jediná rozdielnosť je, že máme tri základné znevýhodnenia, telesné, zrakové a mentálne. A aj tieto telesné, zrakové a mentálne majú svoje ešte ako keby kategórie. To znamená, u telesne sú to sediaci a stojaci, kde zaraďovanie týchto športovcov znamená, že podľa ich zdravotného stavu potom majú napríklad v lyžovaní určitý časový handicap, tak aby to bolo korektné a mohli v podstate tie súťaže prebiehať férovo. Možno by som to neúplne dobre pripodobnil, ale na lepšie pochopenie pre divákov dolnokubinskej televízie, ako sú automobilové preteky, tak sú tam rôzne kategórie podľa objemu motora, takže je to podobné, že človek, ktorý nemá ruky, nemôže hrať stolný tenis na takej istej úrovni so športovcom, ktorý tie ruky má, takže vlastne takéto lekárske zatriedenie týchto športovcov, ktorí prichádzajú, si vyžaduje lekárskú klasifikáciu. To znamená, toto sú lekárski klasifikátori, ktorí sú certifikovaní, potrebujú sa vyvzdelávať a potom samozrejme urobiť skúšky a zabezpečujú, že tí športovci sú správne začleňovaní, aby nedochádzalo tam k nejakým podvodom a aby tie súťaže boli korektné. Takže ich takou primárnou úlohou je v podstate ako keby zodpovedať alebo predchádzať nejakým problémom, podvodom, ako ste to nazvali, že by napríklad ten človek bol zaradený povedzme na nejakej nižšej klasifikácie a mal ako parametre na to, aby povedzme sa s nejakou trečou konkurenciou stretol, nejako tak si to laicky predstaviť. Určite áno, to sú kategórie viac menej, ktoré títo športovci pri vstupe do športu, parašportu dostávajú, to znamená športovec, aby mohol na súťaži, musí prejsť lekárskou prehliadkou a lekárskym zatriedením, tak aby potom mohol následne súťažiť, čiže nie len na domácej, ale aj na medzinárodnej scéne. Každý šport má svoje v podstate komisie, ktoré zabezpečujú na medzinárodných podujatiach klasifikovanie týchto športovcov. Na základe potom tohto certifikátu je športovec pripustený na medzinárodné podujatie a môže sa klasifikovať alebo snažiť sa dostať, kvalifikovať na najvýznamnejšie medzinárodné podujatia, aké sú majstrovstvá Európy, sveta alebo samotné paralympijské hry. Takže je to dlhodobý proces a títo klasifikátori nielen urobia ten prvý krok, to znamená, že ho správne začlenia, ale potom aj sledujú, pretože zdravotný stav sa môže vyvíjať či jak k lepšiemu alebo aj k horšiemu. Čiže tam je dôležité, že tá komisia sleduje týchto športovcov, ktorí sú aktívni a sú na rebríčkoch, alebo podávajú nejaký výkon aj s ohľadom či už zhoršovania alebo zlepšovania ich zdravotného stavu. Tomu sa hovorí reklasifikácia, takže tam je veľa práce v týchto komisiách a Juraj naozaj trávil veľa dní v zahraničí práve cestovaním po medzinárodných turnajoch v tom poslednom období stolného tenisu, keď ročne bývaš 30 až 50 podujatí po celom svete, kde vlastne títo klasifikátori na každom kontinente sú veľmi potrební a Juraj ako šéf v podstate to celé manažoval a riadil, aby a samozrejme na každom kontinente bol vyškolený klasifikátor, nie jeden, ale samozrejme niekoľko desiatok týchto klasifikátorov, čiže zabezpečoval vzdelávanie, zabezpečoval korektnosť potom na významných medzinárodných podujatiach a tak ďalej, takže bolo to relatívne veľmi veľa práce a hlavne cestovania, ktoré musel absolvovať. Ako sa mu podarilo dostať medzi svetovú špičku medzi týmito paralympijskými klasifikátormi? Také dva základné piliere. Ten prvý je jeho odbornosť. To znamená, že bol to lekár, ktorý s športovcami robil dlhodobo
Potom samozrejme jazyková výbava, ktorá je nevyhnutná, aj odborná, terminologická. A potom samozrejme aj ten jeho osobný vklad, a to sú jeho povahové vlastnosti, pretože takýto človek potrebuje, lebo je tam veľa, by som povedal, aj problémov, rôznych názorov, čiže mal vynikajúcu povahu na to, aby to vedel eliminovať a neutralizovať také rôzne iné názory, prúdy, pnutia, protesty, ktoré sa podávajú a tak ďalej. Takže bol veľmi obľúbený. Medzinárodná stolnotenisová federácia má viac ako 200 členských krajín, čiže naozaj potrebujete komunikovať s celým svetom rôznych národností, rôznych pohľadov na dané športové odvetvie, takže v tomto bol Juraj vysoko cenený hráčmi a aj realizačnými tímami z celého sveta. Doktor Juraj Štefák chodil na paralympiády a zúčastňoval sa ich od roku 1992. Tou poslednou bola paralympiáda z roku 2016. Mal on nejakú možno takú zvlášť obľúbenú, že ku ktorej sa tak nejako rád vracal, rád na ňu spomínal, prípadne je aj vám niektorá z tých paralympiád tak zvlášť bližšia nejako osobne? Áno, už spomínaná olympiáda v roku 2004 v Atenách mala pre mňa aj pracovnú, aj osobnú príchuť také výnimočnosti, keď Juraj po mojej intervencii zobral úlohu vedúceho výpravy do Aten, čo mi výrazne pomohlo ako športovcovi, že som sa mohol plne venovať len športovému výkonu. A mal som človeka, na ktorého sa môžem spoľahnúť, takže to bol taký prvý. A potom taká nezabudnutelná spomienka určite Londýn 2012, kde Juraj bol takisto prítomný na tejto olympiáde a kde som získal vlastne dve zlaté medaily aj v jednotlivcoch, aj v tímoch. Takže to sú také asi nezabudnutelné olympiády, čo sme spolu zažili s Jurajom, ale každá bola, by som povedal, niečím veľmi taká príznačná z pohľadu fungovania či už kontinentu, kam sme cestovali, alebo podmienok, ktoré sme museli vyriešiť v danom období. A keď sa stal on potom už šéfom Medzinárodnej komisie pre lekárske veci a klasifikáciu v stolnom tenise, tak samozrejme on plnil, alebo zastupoval tam ITTF, nie Slovenský paralympijský výbor, čiže už potom tá spolupráca na paralympijských hrách od roku 2012 už nebola potom taká intenzívna, takže ale vždy na Slovensku, pretože pôsobil ako člen výkonného výboru alebo mnohých komisií, sme veľa diskutovali o množstvu problémov, takže o čo menej sme mali možnosti v zahraničí, pretože už potom pôsobil tak medzinárodne, tak o to intenzívnejšie to bolo na domácej scéne. Uplatnil sa medzi paraolympionikmi ako lekár, ako ortoped? Určite. Na mnohých, myslím, že na troch samotných paralympijských hrách pôsobil ako lekár výpravy, takže poznal vždy výpravy, či už letné alebo zimné, jednotlivých športovcov, ich zdravotné znevýhodnenie s problémami, ktoré s ktorými cestovali na samotné hry, takže mal vždy detailný prehľad o každom športovcovi, ktorý cestoval. Neboli to jednoduché výjazdy, či už to boli do Ázie alebo do iných krajín, kde sme cestovali na samotné paralympijské hry. Takže a nielen tedy, keď bol lekárom výpravy, ale aj mimo, v podstate bol vždy takou osobou, k ktorému športovci radi aj chodili, ale aj telefonovali a konzultovali veci je hlavne s dopingom, pretože množstvo liekov je zakázaných, takže ešte pred užitím a množstvo lekárov na Slovensku sa dobre úplne orientuje v tejto problematike. Takže Juraj pôsobil aj ako konzultant pre celý paralympijský tím a športovci ho mali veľmi radi. Bol človekom mnohých záujmov. Zaujímal sa o šerm, o cyklistiku, o turistiku, futbal, šach, dokonca mal rád filateliu. Vy ste si na ňom teda všimli nejaké hobby, že nejaký taký koníček, ktorý vám možno aj tak utkol v pamäti? V prvom rade, on šport mal ako DNA, čiže od svojho detstva, či už to bol fotbal, bol veľkým fanúšikom Trnavského klubu, alebo aj potom v Bratislave, ale aj Dolnokubinského
fandil športu ako takému a mal aj takú, by som povedal, ten športový naturel, že celý život bojoval fair play. A vedel, by som povedať, že aj tak vnímal ten svoj život ako ako také športové prijatie, to znamená s určitým nadhľadom tie problémy nevnímal ako tie najväčšie a najťažšie, hoci mal aj on množstvo problémov, či už rodinných, pracovných a tak ďalej, takže v tomto bol Juraj a zostane pre mňa vždy takým človekom inšpiratívnym, že vždy by som túžil mať taký určitý nadhľad, ako ho mal Juraj vo svojom živote. Jeho syn spomína, že v jeho živote veľkú úlohu zohrávala viera. Pocitovali ste to aj vy? Tak v tomto sme mali vždy veľmi blízko. Viera je niečo, bez čoho sa aspoň v mojom prípade nedá fungovať. A myslím si, že aj častokrát je viera spájana len s návštevou nejakých chrámov alebo kostolov, čo aj samotná Biblia hovorí, že je dôležité, aby sme budovali chrámy v našich srdciach a v našich dušiach. A Juraj bol toho absolútnym príkladom, že vo vnútri bol veľmi veriaci človek. Viera, myslím si, že bola jedna z jeho takých hlavných pilierov, ináč by ten jeho život asi zrejme vyzeral úplne ináč. Videli ste ho niekedy zamračeného? Ani nie zamračeného, ale vždy, keď riešil, dajme tomu, s našimi paralympionikmi niečo, čo súviselo s takými ťažkými, tak si vždy tak zložil okuliare a tak som videl už pár vrásiek, že keď mu nabehlo, tak to bolo, ale nikdy. Juraj, ja som, myslím si, že poznal veľmi dobre, tak vždy som vedel identifikovať cez jeho oči. Tie sú takým oknom do našej duše a vždy tam bola iskra, také svietielko, vždy nádeje. A to, keď sme už spomínali tie Atény, tak môžem povedať, že tam sme riešili zložitý prípad v súvislosti s dopingom, keď už nežijúci Vlado Janoviak, cyklista nevidiaci, vyhral medailu a kvôli navádzačovi v podstate, ktorému zistili doping, mu tá medaila bola odobratá, takže museli sme v Atenách riešiť aj takéto nepríjemnosti, čo malo potom tiež veľmi komplikované dôsledky. No a to asi vám nepridá, ale ten Jurajov diplomatický a nadhľadový pohľad na celú tú vec pomohol aj tomu Vladovi Janoviakovi. Myslím si, že v tom čase výrazne eliminovať tieto negatívne záležitosti, ktoré sa udiali v Atenách. No, keď počuť toľko chvály, nám prichádza otázka, je to vôbec pravda? Naozaj môžeme v takýchto skoro superlatívoch hovoriť o Jurajovi Štefákovi? Myslím si, že história ešte ukáže, že Juraj bol takým významným, keď môžem ho nazvať Dolnokubinčanom, lebo on sa aj za Dolnokubinčana považoval. Mal veľmi rád Dolný Kubín, v podstate mu prirastol k srdcu ľudia, samozrejme jeho rodina, deti a vždy sa tešil domov a viem, že mal obrovský vzťah vôbec k tomu prostrediu. Vnímal to, myslím si, že nadčasovo a cítil sa tam veľmi dobre. A v konečnom dôsledku to zázemie, pohoda a to prostredie dosť výrazne, myslím si, že ovplyvňovalo aj jeho pohľad na život. Takže ja nehovorím, že to sú nejaké superlatívy. On sa len správal, podľa mňa, ako by sme sa mali správať všetci, že častokrát zbytočne sme nervózni alebo riešime veľmi tak skratovite rôzne problémy, ktoré máme a v tomto on mal určitý nadhľad, riešil čokoľvek a to sú ani neni vlastnosti supermana alebo človeka, ktorý by robil nejaké zázraky, ale mal akurát ľudský prístup, ktorý myslím si, že oceňovali ľudia naprieč celým spektrom jeho záujmov a pôsobisk, kde fungoval, takže toho urobilo človeka, ktorý možno by sme mohli sa inšpirovať a aspoň sa priblížiť k tým jeho povahovým vlastnostiam. Už ste v našom rozhovore spomínali Tokio. A táto svetová paralympiáda by sa mala uskutočniť v podstate cez letné prázdniny v závere augusta a začiatkom septembra tohto roku.
No, Tokio bolo preložené z vlanejšieho roka. Ako teda vyzerá účasť slovenských paralympijnikov na týchto hrách? A prípadne teda, ako vyzerá aj vaša účasť? A či sú tam aj nejaké tie ambície na ďalšie zlato? Tak keďže hovoríme hlavne o Jurajovi, tak Juraj sa tak tešil, že sa mi podarilo kvalifikovať na svoju 7. paralympiádu a pri každej ten Juraj stál, tak ako hovorím, že Juraj, hadama, nenecháš samého zase cestovať do Tokia. No taká je skutočnosť, samého ma nenechal, lebo bude stále so mnou. Ale je pravdou, že je škoda, že to Tokio nebolo minulý rok, pretože určite Juraj by zažil atmosféru Tokia. To preloženie urobilo vrásky všetkým od organizátorov Medzinárodného olympijského paralympijského výboru, ale samozrejme aj športovcom, realizačným tímom a krajinám. A osobne si myslím, že nebyť toho, že sa to robí v Japonsku, tak zrejme by tá olympiáda aj paralympiáda bola už zrušená, pretože sú to veľmi náročné logistické procesy pre účastníkov viac ako 200 krajín z celého sveta. Dobrou správou je, že už bol vydaný tzv. Playbook, ktorý je takým manuálom vždy pred paralympijskými olympijskými hrami. Bude sa aktualizovať na konci apríla, kde už teraz je v podstate manuál, ktorý bol aj zverejnený, ako bude prebiehať v podstate samotná účasť. Dobrou správou je, že sú stále v obehu aj lístky, čiže mali by to byť hry, kde budú prítomní diváci za určitých podmienok, ktoré japonský organizátor prislúbil, že by sa tak malo udiať. Takže viac menej by to mala byť nie úplne, ale veľmi podobná olympiáda, paralympiáda, ako sme zvyknutí, s určitými samozrejme obmedzeniami, ktoré súvisia, ako je karanténa, testovanie a tak ďalej. Ale verím, že to bude také zlomové aj pre celý svet, že po dlhšom čase bude takéto veľké medzinárodné podujatie, čo môže byť pozitívnou správou pre všetky oblasti s ohľadom na pandémiu COVID. Aké sú aktuálne témy? Čím tak aktuálne žije Slovenský paralympijský výbor? Tak Tokio nám zaberá tým, že je to o rok dlhšie, takže celý ten tím pracuje o jeden rok dlhšie s celým projektom. Není jednoduché, pretože sú to nové veci pre nás. Druhá veľká, taká by som povedal, komplikácia, že 6 mesiacov po paralympijských hrách v Tokiu nás čakajú zimné v Pekingu, kde beží kvalifikácia a nominácie, čo je tiež možno spojené aj s Dolným Kubinom, lebo tam máme zázemie pre hokejový tím, ktorý sa dostal do Ačka, bojuje o účasť na historickej prvej paralympiáde v Pekingu 2022, kde zatiaľ máme kvalifikovaných iba hráčov curlingu a boli by sme radi, keby aj tento hokejový tím sa k ním pridal a má naozaj veľmi blízko k tejto historickej účasti Slovenska na zimných paralympijských hrách. Takže dva náročné, zložité projekty. Samozrejme bežná agenda, ktorá súvisí s chodom celého paralympijského výboru, ale aj tímu. Mali sme športovcov na výjazdoch už od začiatku roka, ktorí takisto musia prekonávať mnohé prekážky spôsobené s touto pandémiou. Takže také zložitejšie obdobie na administráciu, chod vôbec celého sekretariátu, ale zatiaľ myslím si, že sme to zvládli, tak verím, že zvládneme aj v nasledujúcom období, aby naši športovci mohli úspešne reprezentovať našu krajinu. Na záver taká možno trošku filozofická otázka, ale podľa vás, čo je takou dušou, filozofiou paralympizmu? Čo sa skrýva za týmto športom alebo za celým týmto športovým hnutím? Možno v tomto období, doby covidovej, je paralympizmus, by som povedal, takým svetielkom, že aj v ťažkých chvíľach ľudia dokážu prekonávať svoje prekážky. Minulý rok sme mali také príznačné krédo, ktorým sme sa riadili, že jediným handicapom v živote človeka je negatívny prístup. Takže aj myslím si, že na COVID sa treba začať pozerať pozitívne, pretože nepriniesol iba negatíva, ale aj pozitíva. Častokrát v paralympizme sme boli konfrontovaní, že náš telesný stav sa zmenil v priebehu jednej sekundy a už je nemenný. A v tejto dobe covidovej, aj keď sa určité veci obmedzili, myslím si, že sa vedia upraviť potom do budúcnosti, čo napríklad v mojom prípade je už jasné, že už nikdy nebudem chodiť a musel som sa s tým vysporiadať v podstate v priebehu
pár dní a naučiť sa s tým žiť a fungovať. Takže z tohto pohľadu sa snažíme motivovať širokú verejnosť, že sú to veci, ktoré sa dajú prekonať. Chce to len byť možno trošku trpezlivý, mať nadhľad, ako mal Juraj Štefák, a veriť. A viera, myslím si, že je silným pilierom každého z nás, aby sme túto situáciu vnímali nejako, hovorím, jednoduchú, ale na druhej strane nie takú, ktorá by sa nedala zvládnuť. Takže držme si vzájomne palce a verím, že príde obdobie, keď sa budeme môcť tešiť nielen z fungovania celej spoločnosti, ale že všetky oblasti budú na tom oveľa, oveľa lepšie. Tak držme si vzájomne palce. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujeme. Našim dnešným hosťom v relácii Celovetov bol predseda Slovenského paralympijského výboru Jan Riapoš, ktorý aj prostredníctvom tohto videohovoru spomínal na svojho blízkeho priateľa Juraja Štefáka. Toľko z dnešnej relácie Celovetov, vidíme sa aj na budúce.